lásky. Pomôžete z toho? Teraz jasná, Helenka, to je jasné. Urob ho, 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 teraz už môžeš, aby počuli aj to. Miško, no fakt som to dávala na teba. A teraz už je to jasné. To je a nebolo to teda ľahké, ty vrďo. No, vidíš, aký je ťažký život, stále mať prípetov. Vidíš, však ty nič nevidíš vlastne. Jak tankista. Lenka, ty si myslíš, že ako prvá žena by si sa tu mohla z tohoto aj vyzliecť? Ako prvá žena. No tu sa ešte nikto nevyzliekal. No, áno. Inak ale pristane ti to. Ináč mohla, lebo ja mám také vrstvy. Počkaj, takúto vrstvu si mala tak zhruba pred 4 rokmi, či 3? No, necelými 4, hej, hej, hej. Počkaj, ja skúsim. To budú pozerať cudzokrajní. Ja viem, že je to, môžem mi pomôcť z toho? Toto mi nechaj. Bradu chceš. Vlado, toto si nechaj. Vlado, nevyzriekaj ju. Zachytil si celosvetovo Me Too kampaň. Joj, áno. Nevyzriekaj ju. Je to sexuálne občasnosti. Ale čiapka sa môže dať dole. Nie, to ja som musím sa. Toto si nechaj, vyzeráš to dobre. Čiapku si daj dole. Čiapku? No to nič sa nezmení. Počkaj, máš ju na sponkách. Medzi tými porozprávaj, že či ty si... Ináč, rukavice, keď si dám dole, to bude dobrý ako rozdiel. To je. Jaký pekný prsteň. Ježiško priniesol. Santa Claus je ženatý. Prosím ťa, ty si v takomto kostýme niekedy chodila už, že deťom nosila darčeky? Áno, ale nie v takomto, ale toto, čo mám pod tým, preto som vám to chcela ukázať. Prečo to nechcete, aby som to ukázala? Chceme. Jasne, že chceme. Jasne, že chcete, že? Áno, ale niekto nepomáha Vladu. Sa začína podobať trošičku na seba. Počkaj, lebo... Počkaj, a nemohli by sme ťa tu povyzliekať všetci? Poďte si to užiť aj vy, keď chcete. Ale nie, počkaj, lebo aha, čo mám. Pozri, čo pre teba mám. To nie je tvoje? Ale veď to nie je tvoje? Z tohto? S tropikou? Že by niekto otočil trup. Veď to je Skaja Balazíková s profíkou. Toto je Scarlett, telo Scarlett Balazíkovej s profesionálov. Vážne? Len sme tlačili sme akože prsia, hej, obvezom, aby som bola za chlapa. Vyzeráš výborne. No, takže oh, tak. Výborné. Vyzeráš, že niekto otočil trup.